Dobrý deň, chcel by som ohlasiť požiar. Bude to asi v lese niekde, v lokalite Predmier. To je Turzovka, alebo... Turzovka, áno. Turzovka, Predmier. Dobre, štandard jednotku. To sa musí potom len takto chytiť, motikou obkopať a sa to nerozširuje a čakať, kým to vyhodí.
lepšie, tak to môžeme hore, no. No, poďme. Pomaly, rukavice. Idete ho dať do toho? Hej. Máme na zem? Máš Vlado? Áno. Beži dole. Taký špinavý. Ešte, no, daj. Pán veliteľ, nachádzame sa v cvičnom priestore, kde dnes sme simulovali lesný požiar. Aká technika bola v dnešnom zásahu použitá? V dnešnom zásahu bola použitá technika z hasičskej stanice Turzovka. To bolo 148 Tatra. Z hasičskej stanice Čadca bol skotrák, čo je lesný špeciál, a štvorkolka. A z dobrovoľného hasičského zboru Turzovka bola Cisterna 25 karosa a Nissan 4x4. Plus boli privzatí na toto cvičenie dobrovoľní hasiči z Poľskej republiky so svojou technikou. Čo konkrétne bolo cieľom dnešného zásahu v lese pri lesnom požiari? Tak hlavne, aby sa družstvo skoordinovalo, aby sa precvičili techniky hasenia a aby sa zabránilo rozširovaniu požiaru. Videli sme, že nacvičovali ste aj transport zraneného. Často sa stávajú takéto prípady v reálnom živote pri reálnych zásahoch? Stávajú. Nie až tak moc často, ale je to lepšie si precvičiť, ako sa potom diviť. Koľkokrát bola Turzovka za toto obdobie po september v praktických zásahoch pri lesných požiaroch? Pri lesných požiaroch asi tak 16 krát. Splnilo dnešné cvičenie úlohy vytýčené na začiatku? Myslím, že áno. Niektoré úlohy sa dodatočne dodali k cvičeniu a vyhodnotenie bude v areáli neskôr. Tam si ešte povieme všelijaké drobnosti a nedostatky tohto cvičenia. Zúčastnili sme sa medzinárodného cvičenia, je tu z Poľskej republiky, HS Čadca, HS Turzovka, dobrovoľný Turzovka. Myslím, že nemusíme hovoriť, že sa môžeme spoľahnúť na dobrovoľných z Turzovky, lebo tí nám hodne pomáhajú pri týchto lesných ohňoch aj to. Nielen pri lesných ohňoch, ale aj pri požiaroch chalúb a takých, takže ja myslím, že svoju časť splnilo to námetové cvičenie, že sme si precvičili tie úkoly, ktoré by sme dodržiavali pri lesnom požiari a pri tom zranenom takisto vyťahnutie toho. Takže z mojej strany námetové cvičenie dopadlo na jednotku.